Rok bol sušný, pokárma podrakšela, ta preto veľmi zmenšali količestvo prašatov i prašačkov. Toto vplivovalo i na cenu, ktorá bola dosť vysoká. Ale trgovecký lobby teraz na veľko uvoži švinjecinu i tak zbiva cenu karmenim švinjom. Tovljeniki dom že nie boli utovarani od počatkom decembra, znači to skoro 2 mjeseci i pol. Zadnja cena bola 165 dinara. Teraz cena spadla na 150 dinari, ale nikto ne kupuje. Molnar hovorí, že má veľkých poznatých, ktorí robia po veľkých mesároch. Meso stihuje, znači z Rumunije stihuje cepane svinjske glave i masnoća. Za Španije stihuje kožura domže. Nije sigurno, nisam ja tak mi čovjek varao. Teraz to koto i kožurici stihuje, ještě ne znam. Stihuju plecki isto za Španije, znači šisko še kupuje. Znači, pre uvoz, veliki uvoz, cena domaćim svinjom spadla. A nije potrebe da on kolje i da še muči za ostim. On ma čereva, ktorý muše od ruce skladištić, on ma krev, ktorú muše skladištić. Znači, on nema nijake roboty. Molnar pre také obstaviny volí chovať prašata i predávať ich, bo im cena stabilna, pohľadovanie konstantné i vše je vekšie od ponúkania, takže on, jak i veľi džuđavskí odchojoviače, preorientoval na toto fajtu produkcii.